Tak priateľ, ako som sľuboval, ideme ďalej. Som v obci Šimonovce a tu náš úrad podporil sumou zhruba 230 000 eur na cesty a na chodníky. Touto cestou by som sa chcel poďakovať pánovi splnomocnencovi vlády pre rómskú komunitu, pánovi Daškovi, za pomoc. Z jeho úradu sme dostali, schválili nám 223 000 eur na cestu a na chodníky. Som rád, že aj tejto rómskej lokalite budú mať, alebo už relatívne majú, vidíte, veľmi peknú cestu. Z tej sumy sa nám podarilo spraviť zhruba 450 metrov cesty a 350 metrov chodníku. Ma normálisan tudnak vezetni, a gyerekekkel normálisan tudunk menni úton. Tiszta görcsös volt, lyukas volt, járda nem volt, most már van. Mindenfele jó most. Samé diery, jamy boli, no, už to lepšie, už oveľa. Veľmi sa tešíme, že máme novú cestu tu. Predtým hlavne chodníky už boli v katastrofálnom stave, boli úplne zničené, už sa nedalo ani chodiť na tých chodníkoch, takže to bola už skoro havarijná situácia a veľká pomoc pre našu obec. Takže pán Splnomocnenec, veľmi pekne vám ďakujeme za takú obrovskú pomoc, čo sme dostali od vášho úradu. Ďakujem ešte raz. Som rád, že sme vám pomohli. Ďakujem pekne. Tak ešte raz hovorím všetkým, ideme ďalej.